Takže čaute, ľudia, vás vítam u nového videa. Dneska si zahráme Fortnite, ale challenge s týmto nouskytákom. Hello. Šedé a proste šedé a rare zbranie. To je všetko. Ale to si musím najskôr zmeniť v rap. Možno, no, ja som chcel povedať, že možno to neštínem, ale nestiel som. Ale nevadí. A ešte, keď pôjdeme začať hrať, tak dajte like, odber, zvonček a nezabudnite niečo do komentára, niečo pekne napísať a môžeme ísť na to. OK. Toto by som potreboval, keby mi padlo v normálnej hre. To je najlepší shotgun podľa mňa. Toto je moja obľúbená shotgun. To má strašne veľký damage. Ale málo padá. Ale tu v lobičku strašne veľakrát padá. Takúto zelenú by som potreboval. Ideme a pôjdeme do šatu. Vlastne na nič tam idem, tak poďme to sem na jednu, lebo do Doomštatu nemôžem brať ani tú mytiku a medailón je tam úplne na. Takže iba only, šedé a rare zbranie. Keď chytím a strelím s legendary alebo tak zbraňou, video končí a môžete mi dať na to dislike. A ináč ďakujem za 608 odobrateľov. Sme prekonali môj, čo som si myslel, že dáme, tak bráme klippia. Zoberieme toto. Nice. Dobre, ja som taký nubý rovnosti. Kapitán Rakoští, dobre, mám ho. Kapitán Rakoští nemôžem používať, najradšej by som si ho zobral, ale nemôžem. Škoda. Bože, to sú tak dobré veci. Kapitán Rakoští, ja mám tak strašne rád, viem s ním hrať. A toto si nemôžem zobrať. Fakt, ty koks. To je ešte náročné. OK. A typek. Oj. Tak to nevyšlo, tak poďme ešte raz. Ja mám tomu ešte jeden pokus, ten má offensivist. To čo je? To je nejaký tryharder. Aur mal. A ináč, jak ste sa mali pri škole? Si zle, že? Ale u nás bolo dobré, lebo som tam bol iba hodinu a úplná pohodička. Tak tá aura, ja keby som mal viac HP, tak ho dám jak nič, lebo toto netrafil. Tak, a teraz máme iný skin. Počkaj, ja si tu nájdem môj obľúbený dance. Áno. Obíme sa s defaultom? Neobíme, ono je zlá. Mám 3 korunkové. Teraz by som to videl na Olympus.
A ešte by som chcel strašne dosiahnuť 1000 odobrateľov, lebo by som si zarábal money. Viem, že na to nemám, ale prosím, mohli by si mi dať, prosím. Ďakujem. Oh my god, oh hell no, man. Nee. Mám to. Dobre, pištolku. Tu bude. Počul som to. Nice, dobre. Máme akože na to challenge dobrý loot. Sa odpalím niekde tam. Bot. To si radšej akože zobral túto shotgunu namiesto Goldkeeper. Ja viem si ho hrať akože s touto shotgun. Á, minčka. Nice, 3 killy, si to boli boti, ale pohoda. Zoberiem si bablik, prečo ne? Medkit. Čo, kde je tá bedna toto? Ne? Kde? Ej, a tu je hore. Tuto by som si najradšej zobral, ale nemôžem, to je... bože. Škoda. Musím brať každú zelenú zbraň. A tu je duoky, nice. Ale nemôžem ísť. Môžem, ale... Akože nemôžem tam brať ľudia, ale odtiaľ to môžem. OK, nice. Toto nemôžem. Dobre, si ešte shieldy. Tak. Pozvorím tieto. To si... toto ne. Áno, nice, dobre, môžem ísť. Bože, jak pomalý ten vlak. Toto si zoberám radšej. Mŕtvy. Ďalší mŕtvy. Tu je ďalší. Nice. Tak zatiaľ to všetko vychádza. 6 kg, nice. To je very nice.
Zoberiem toto. Mátro, prečo ne? Ježiš, to som chcel. Teraz ideme na fight niekam. Nejaká vlpuma tu tam úplne drtí. Na korunku, no. To tam bude úplne, to bude najťak podľa mňa. Na korunku. To je hlavný cieľ zabiť vlpumu. Ale hlavne vyhrať. Tuto zatiaľ není. Môžem ísť. Maga. Dostal som dobrý laser. To bol od bota, chápeš? Toto docela ubral. Ideme pre autičku. Brm. Ideme na fighty. Ideme. Tu je. Bum. Aha, to bude ten korunkáč. Mŕtvy. Náš cieľ je splnený. Dobre. Teraz ešte zabiť toho. Sa dohynujem. Nice. Stojím jak halien mám. Sobrám mám korunku. No tak dobre, tak dneska by to bolo všetko, tak majte sa, čaute!